Predstavujeme jednoduché riešenie webovej stránky pre gastroprevádzku. Ak dodávate obedy pre firmy, už nemusíte rozposielať hromadu mailov. Vaše obedové menu si môžu stiahnuť a vytlačiť z vašej webovej stránky. Získate vlastnú adresu .sk dohľadateľnú cez Google. Takže zákazníci nájdu vaše obedové menu bez toho, aby vám volali alebo hľadali na Facebooku. Na stránke zákazníci uvidia všetky potrebné informácie, názov prevádzky a adresu, aktuálny stav, otvorené alebo zatvorené, informácie o tom, či dnes podávate obedové menu a v akom čase, ďalej kontaktné informácie a otváracie hodiny pre celý týždeň. Obedové menu je prehľadne rozdelené podľa dní. Celé menu je k dispozícii na stiahnutie vo formáte PDF. Toto všetko viete spravovať sami, v našom prehľadnom systéme z mobilu alebo počítača. Všetky informácie o prevádzke a kontakty, jedným kliknutím. Takisto otváracie hodiny. Ak budete mať zatvorené z nečakaných dôvodov, stačí z mobilu kliknúť a daný deň nastaviť ako zatvorený. Všetko sa automaticky zmení na webe. V sekcii obedové menu môžete nastaviť dni, v ktoré varíte obedy. V prípade, že daný deň nevaríte, ale máte bežne otvorené, zobrazí sa na webe takéto upozornenie. Ďalej môžete nastaviť čas podávania obeda a dodatočnú informáciu napríklad ohľadom rozvozu alebo objednávok. Nastavenie jedál v obedovom menu je takisto úplne jednoduché. Stačí nastaviť dátum daného dňa a jednotlivé jedlá. Po uložení sa všetko automaticky aktualizuje. Ak máte otázky alebo záujem o službu, neváhajte nás kontaktovať.